Pištík moja, či si mi tu? No, kde by som mal byť? No ja len reku, že či nie si dole v dedine, keď tam teraz všetci chlapi v krčme majú takú veľkú udalosť. A čo, nebodaj sa zasa dáke slobodnie voľby nášho predsedu s dvoma možnosťami. Alebo ho zvolíš slobodne, alebo dostaneš po papuli a slobodne ho zvolíš až potom. Ale kde, Pištík môj, všetci chlapi závislí na alkohole, vieš, teraz pozerajú Deň nezávislosti. Už, Pištík môj, poviem ti, taký krepý a zároveň taký dobrý film som ešte v živote nikdy nevidel. Hej, aj krepý, aj dobrý, vravíš? Veraže? Krepí preto, lebo americký prezident tam rozpráva po slovensky. Aha. Nuž a dobrý je preto, lebo na konci jeden ožratí pilot všetkých zachráni pred lietajúcima tanierma. Joj, to sem lietajúce taniery ani neprídu. Tu je toľko ožratých ľudí každý deň, že by ani šancu nemali s tou nezávislosťou. No. No, či som dobre počul? Búcha voľakdo? No hádam, ale nie tí krepí ufóni z Ameriky. Už to by sme mysleli do nich valaške pohádzať. Počkaj, Jarík, dvere otvorím. Stoj, kdo si? Здравствуйте, ребяточки. Čo vraví? Uráža nás? Dočkaj, Pištík, dočkaj, toto nárečia mi je dáko povedomú. A čo ti tu robíš, dievka moja? Skedy si ty? Я из Ленинграду, у Москвы. Hej? A čo ti tu hľadáš v takejto zime? Я глядаю прадеда. Jo, dievka moja, pradeda my nepijeme, slivovice si daj. Сливовицу? Что это? No veď sa napí, zbadáš, ak neoslepneš. No, ale si poriadne uhni, dievka moja, neondej sa. No. Не ондейса? Не знаю, что это. Новая техника? No iba ak u nás veľmi stará. Да. Мне надо приехать на колибу в Братиславе, и меня послали sem. No dobre ťa poslali. Koliba ako koliba, nie Pištík? No, čože by si v Bratislave robila? Tu ti ukážeme krásy Slovenska, len sa vyzleď. Да. Сливовица играет. А что вы тут делаете? Почему не работаете? Ale chodz mi ty voľa, kde do Pulp Fiction. Tak je to sprostie otázke, dievča moje, no však sadni si, uvoľni sa aj s opaskom. A čože ti chceš na tej kolibe v Bratislave robiť? Я танечница Лариса. Я танцеваю при тычи. Čo vraví? Uráža nás? Nie, Pištík môj, vraví, že tancuje pri tyči, no. No veď preto. Už som si myslel, že som zle rozumel. Я себя пригласила на вашу мыс. Dobre, dievka moja. Да. Ale to by si sa mala vrátiť domov po prsi, alebo si ich tuším zabudla. Ну давайте. У меня меры 90, 60, 90. Joj, dievka moja, ale tých prvých 90 to máš asi okolo hlavy, nie? У меня постава как попелушка. Я работаю на министерстве и гладаю здесь прадеда, партизана. Pištík môj, teraz jej už načisto nerozumiem. Možná z toho mrazu okrepla načisto. Slivovici si daj, dievka moja. Bude sa ti u nás viacej páčiť. Нет, мне надо приехать на колибу. Ale veď si tu na kolibe, dievka moja. Len sa vyzleč, my ti dáku tyč zoženieme a môžeš aj do jary tancovať, však. Alebo môžeš aj okolo fujary, lebo tyč nemáme. Фуяра? Что это? Fujara? To ti je taká palica veľmi dlhá. A ešte to aj hrá. Да, Music Box, понимаю.
nekrepa. Mohla by zostať, neboli by problémy. Veru, a keď sňah skape, pohľadáme aj tvojho pradeda. Но он здесь был партизан. Как Готвальд, Тисо и Глинка. Ej, dievka moja, voľakých divných partizánov si tu vymenovala. Ale nevadí, možná nájdeme aj ich. А почему у вас одна постелица? Где я буду лежать? Joj, to už nahaj na nás, voľako sa potlačíme, aby nám zima nebola. Nuž, a veru, Pištík, riadna zima myslela udrieť, lebo už aj cigáni začali robiť. Что это цыгане? Dobre je, Jarík môj, tá toľko vecí nevie, že kým jej všetko vysvetlíme, aj jar príde.